Stretnutie otca so synom v našom štúdiu sa teda uskutočnilo. Odvtedy prešlo skoro 10 mesiacov, no a my sa teraz nachádzame vo Frýdku Místku a ideme zistiť, ako sa situácia odvtedy vyvinula. Poďte s nami. Dobrý deň, čakáte nás, môžeme ísť ďalej? Tak poďte. Dobrý deň, zdravím vás, teším sa, že sa počase vidíme. No. Ešte tu máte niekoho? Dobrý deň. Jej, to je milé. Nachádzame sa vo Frýdku Místku, to už viete, v byte otca, pána Jahodiara. No a takto sa tu stretávate vlastne rodinka častejšie. Vy ste dôkaz, že vlastne vzdialenosť nie je prekážkou stretnutí. Aká je vzdialenosť medzi vami? Vy ste na východe? Za Lužice do Frýdku Místku 420 km. No a napriek tejto vzdialenosti za tie mesiace už ste sa videli koľkokrát? No, priemerne je to tak dvakrát do mesiaca. Slušné. Aké to bolo nájsť syna? Nádherné nečo, pak. Ja akurát vano je jedno, že som bol taký zbabele, že si to mohlo prvé stačiť. Že ste to neurobili vy skôr. Našťastie máte takú fantastickú nevestu, ktorá to všetko zorganizovala. Ty si sám hovoril u nás v štúdiu, že teda je to cudzí človek, tie pocity sú zmiešané. Ako prebiehali tie stretnutia ďalej? Ako skončilo vlastne to stretnutie u nás v štúdiu? Čo nasledovalo? Čo už naši diváci nevideli? No, boli sme si sadnúť, obidvaja otcovia, aj ich pozadie doprovod, ktorý bol, pokecali sme si, rozlúčili sme sa, aj oni sa rozlúčili ako kamaráti. No a v priebehu 2-3 týždňoch nasledovalo naše prvé stretnutie s otcom tu vo Frýdku Místku, kde som prišiel. Spoznal som sestru, ktorú som nikdy v živote nemal, už mám, dokonca aj dceru. Dvoch bratov, synovca, švagrinku. Momentálne tu nie sú, ale som šťastný. Proste rodina sa rozšírila, tety, sestrenice, strikovia, babka, detko, hej, to je čo si úžasné. Neuveriteľné takto prísť vlastne v 33 rokoch k rodine. V mladom veku, no, 33. Dôležitú úlohu v tomto príbehu hrala Paťka, ktorá v štúdiu vlastne aj ty, keď si bol naozaj dojatý a ťažko si hľadal slova, ona ťa vždy tak krásne chytila za ruku, pozrela. Ako je teraz? Ty vlastne máš nového deda? Áno. Ký je? Dobrý. Lepší než oca. Vážne? No teda to neviem, či pred otcom môžeš hovoriť, ale vraj si tu u deda skoro celé prázdniny strávil. No. Čo ste spolu robili? Rozprávali sme sa, chodili sme na prechádzku. Okrem toho, že teda ste so synom, máte nevestu, získali ste úžasnú vnúčku. Áno, to je pravda. Fakt úžasná vnúčka. Rozumná. Dá sa s ňou pokecať o všetkým. O všetkým môžeme mluviť, že? Toto sú naozaj krásne, milé veci. Zistili ste, čo máte spoločné, či ste rovnakí? Krv nie je voda, hovorí sa. Hodné veci. Áno? Proste aj z mojej rodiny má hodné. Vystrali si z nekého. On je veľký srandista. Je, ako nás poňaťahoval. To je fakt z mojí sestru Marcelku. To je jedna pobohová toho. Manželka by to možno vedela dobre posúdiť, či teda Jarko s otcom sa podobá a čo majú spoločné? Veľmi sa podobajú. Okrem tej brady majú spoločnú aj povahu. Sú strašne citliví obidvaja. No a sú úžasní. Ty si v tom štúdiu po tom stretnutí bola trošku taká rozpačitá. Sama mala som pocit, že nevieš, či si urobila dobre alebo zle, že si zorganizovala to stretnutie. Aké sú tie pocity teraz? Teraz sú tie pocity fantastické, len ľutujem, že som to neurobila skôr, ale ináč je to dobré, sú tu úžasní ľudia, spoznala som perfektnú rodinu a sme vlastne všetci šťastní. Manžel je šťastný? Manžel je veľmi, veľmi, veľmi šťastný. No a toto je sestra tvoja? Vždy som túžil mať sestru, nemal som ju, tak som potom túžil mať dceru, ktorú mám s chlapčenskou povahou, no a teraz mám aj dceru a mám aj sestru. Máš aj sestru, aj brata. Aké to je zrazu prísť k takémuto veľkému, sympatickému bratovi, s ktorým vraj chodíte na diskotéky? Ja som sa s ním vlastne, videla som poprvé, zrozvidela som sa vlastne, že je to môj brater, ale ako som ho hned proste vzala ako za svojho bratra, pretože ja sestru nemám.
mám ďalšie dva bratry. Takto my, keď sa stretneme, to je trošku možno pre otca trošku smutné, že by si chcel posedieť, pokecať viacej, to sa len zvítame, to prídem o 9. o 10. večer. Na chvíľočku prehodíme pár slov, no a potom padáme. To naše cesty sú diskotéka, biliard, potom nejaké to technoparty nad ránom domov, trošku zdriemnúť, nájsť sa, pokecať a padať zase ďalej, žiť. Však sme mladí. No jasné, treba si užiť. A ako je to s bratom? Ako to vníma on? Tak ja neviem, co bych řekl, no je to fajn. Ešte ma zaujíma, ako budete tráviť Vianoce, lebo je vás dosť veľa, tak neviem si predstaviť, či sa všetci vyberiete na východ, alebo budete tu. Ako ste to vymysleli, ako to bude? No, zhruba nejaký plán už je načrtnutý. Teraz sa už tie detaily dokryštalizujú a pravdepodobne, keď nám to všetko vyjde a budeme v poriadku zdraví, tak by sme sa mali stretnúť tu. Tu vo Frýdku? Vo Frýdku, Mistku, áno. Všetci pohromade, plus ďalší brat, švagrina, ktorí momentálne tu nie sú. Celá rodina. Že budete mať všetky deti konečne pokope prvýkrát na Vianoce. To bude šťastné Vianoce. Tým paťka. Nasledujúci príbeh je o dvoch sestrách, ktoré sa